Vítaj v Mabáku. Trojuholníky KLM a ABC sú podobné. Obvod trojuholníka KLM je 236 cm. Dĺžky strán trojuholníka KLM sú postupne o 17 cm, 19 cm a 23 cm kratšie ako strany trojuholníka ABC. Aký je koeficient podobnosti menšieho trojuholníka KLM a väčšieho trojuholníka ABC? Jednoduchým prepisom dĺžok strán trojuholníka KLM pod seba získame systematický prehľad o tom, ako trojuholník vyzerá. Pomocou vyjadrenia obvodu trojuholníka KLM ako súčet jeho troch strán zbadáme, že tie tri strany sa dajú prepísať pomocou strán ABC a rozdielov voči trojuholníku KLM. Keď si do tohto vzorca dosadíme obvod trojuholníka KLM 236 cm a čísla na pravej strane spočítame, všetky čísla dáme na jednu stranu a neznáme ABC osamostatníme, zistíme, že v podstate počítame obvod trojuholníka ABC, čo je 295 cm. Otázkou zostáva, nakoľko dĺžku stran ABC ani KLM nezistíme, môžeme z obvodov získať koeficient, o ktorý nám ide? Koeficient sme označili na začiatku písmenkom Q a tým pádom podľa zadania môžeme písať, že strana K rovná sa strana A krát Q, to isté aj so stranou L rovná sa B krát Q a to isté so stranou M rovná sa C krát Q. Teraz vyjadríme obvod trojuholníka KLM pomocou písmeniek K plus L plus M a tie môžeme rozpísať pomocou násobkov strán A a koeficientu, to znamená A krát Q plus B krát Q plus C krát Q. Qčko je spoločné v každom z týchto členov a tým pádom ho môžeme vyňať pred zátvorku. Q krát rovná sa A plus B plus C, no ale A plus B plus C je obvod trojuholníka ABC. A tým pádom môžeme písať obvod trojuholníka KLM rovná sa koeficient krát obvod trojuholníka ABC. Keď celú rovnicu predelíme obvodom trojuholníka ABC, získame vyčíslený koeficient podobnosti Q rovná sa obvod trojuholníka KLM lomeno obvod trojuholníka ABC. Keď tento koeficient vyčíslime, získame 0,8 a to je správna odpoveď. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž kanálu Mabák rásť tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamarátom alebo kamoškám, pokiaľ vieš, že sa im môže hodiť. Čau.